Ahojte, vítam vás v dnešnom videu, kedy sa budem líčiť s produktami z Riano. Celkom neplánovane sa z tohto stalo docela také výrazné vianočné líčenie. Ak vás teda zaujíma, ako som ho docielila, tak sledujte video ďalej. Podklad použijem od Profusion No Budge Eyeshadow Primer. Tento primer je úžasný. Ja mám veľmi rada podkladové bázy pod očné tiene, ktoré majú telovú farbu, pretože to skoriguje akékoľvek nezrovnalosti na tom oku. V podstate vám to urobí taký podobný efekt, ako keby ste si dávali korektor na očné viečko. Na líčenie očí budem používať túto novú paletku Profusion Miracle. Tie názvy tieňov sú tu vlastne takto napísané na tej folii, čiže keď to dáte dolu, tak to máte bez názvov. Vidíte, že tá paletka obsahuje krásny mix matných trblitavých tieňov, ako aj stlačených pigmentov. Tieňov je tu celkovo 35 a paletka stojí 19 eur. Tie názvy tieňov máte potom vypísané aj na zadnej strane, čiže keď vyhodíte vlastne tú fóliu, tak sa v podstate nič nedieje. Vezmem oteň Fit, je to telový matný tieň, no a popraším tým celé viečko. Táto paletka je krásna, má krásne otenie a ja som veľmi silno rozmýšľala, že čo s tým spraviť, ale dávnejšie som videla jedno veľmi pekné líčenie, ktorým sa asi dnes inšpirujem. Idem teraz do tieňa Mission. On sa mi vidí byť taký saténovejší, alebo má také veľmi jemné trblietky, myslím. A s tým idem iba pod obočie. Ono vždy, keď máte v pláne robiť akýkoľvek make-up s glitrami, odporúčam naozaj nemať make-up, lebo glitre veľmi málo kedy sú tak dobre robené, že vám neopadne ani jedno smietko. Teraz beriem odtieň Sequoia a idem si skúsiť načrtnúť taký tvár na oku. Ide o to, že ja nie veľmi často líčim nejaké grafické make-upy. Nemám v tomto úplne zručnú ruku, tak najprv si chcem načrtnúť ten tvár blečím tieňom, než aby som išla rovno s tmavým a dopadlo to zle. U mňa je totiž problém to, že ja mám malé oči, mám aj malé obočie, nemám veľký priestor medzi okom a obočím, plus ešte sa mi tam aj láme to viečko. Nie vždy som mala šťastie na dobrý tvár a na dobrú ruku vlastne, čo sa týka tejto grafiky. Plus, ja mám podľa mňa veľmi asymetrické oči aj obočie na obidvoch stranách a je pre mňa nenormálne ťažké naličiť vlastne grafiku rovnako. Preto to ani často vlastne nerobím, pretože sa pri tom skôr trápim. Tým, že to budem potom vyfarbovať s malším tieňom, v podstate to nemusí byť ako dokonalé. A keď robíte niečo takéto, odporúčam to líčiť pri otvorených očiach, aby ste sa stále videli. No a teraz zoberiem tieň Underground. No vlastne ním to vyfarbím celý ten priestor. To nemáte nechty, môžete takýto tieň kľudne zobrať aj prstom. Ono aj matné tiene sú oveľa intenzívnejšie, keď sa aplikujú prstom, avšak mne sa s nechtami trošku horšie manipuluje na oku. A týmto by som chcela pozdraviť všetky vizažistky, lebo videla som nie jednu takú, ktoré s oveľa dlhšími nechtami, ako mám ja, dávajú ti jediná viečko a ja nechápem, ako to dokážu. Inak ten Underground je krásny bordový otín, to som ani nečakala, lebo v tej panvičke vyzerá byť taký, že tmavo hnedý. A vykľul sa z neho krásny bordový. Ja idem s tým tieňom, ako môžete vidieť, úplne, že až tak do vnútorného kutíka, až tak vlastne ku koreňu nosa. Niže no, potom dookola len doplňam a vyplňam vlastne ten tvár. Ja som tu teraz silno premýšľala, čo idem ďalej robiť, že či tam idem ešte niečo dávať, ale nejdem. Chcem to urobiť v podstate pomerne jednoduché, na to, že mám veľkú paletku s veľa tieňmi, tak ich nebudem asi používať toľko dnes. Idem do tieňa, počkajte, musím si to vypočítať, stĺpček, riadok, Trickster, beriem ho na plosky štetec od Flormaru. No a to budem dávať na celé viečko. Takmer na celé viečko. Stále tam chcem nechať priznaný ten pôvodný tvar aj tú peknú bordovú farbu. No, už mám z toho celkom aj vianočnú náladu. No vidíte to úplne neplánovane. Vám tu v podstate ukážem inšpiráciu na vianočné líčenie. Ale tie glitre sa brutálne chytajú na oku. Kde ich dám, tam držia. Vždy, keď používam takéto glitrové tiene, tak úplne uvažujem nad tým, že kam sa ten make-up až posunul. Viete, ja si pamätám takých 7 rokov dozadu. Sme používali vlastne roztrúsené pigmenty, ktoré sa všelijako lepili korektormi, podkladovými bázami, Inglot Your Line, lepidlom na myhelnice a kadečím, aby to na viečku držalo. A to
toto je úžasné. Trošku tam skúsim ešte primiešať glitre a premýšľam teraz, že aké, že či tam chcem dať bordové, alebo to je krásna kombinácia. Prečo som tam nedala tieto dve? Ježiš, to úplne jak vianočný stromček robím zo seba. Počkajte, však ja vám tu viem vypočítať názov tieňa. To je Golden Age. Takže, ale toto líčenie vôbec nemalo byť o tom, že koľko glitrov vieš dať na oko. Ja som vôbec nečakala, že takéto Vianoce tu budem robiť. Akože, čo sa vlastne teraz snažím robiť je to, že tie glitre trošku tak zapracovám, mám aj do tých zelených, aj vlastne bližšie k tej načrtnutej hrane toho bordového, aby to v podstate nejako tak dávalo zmysel. Podkladovú bázu budem používať od Note, túto Skin Perfecting Primer. Táto báza stojí 14 eur, má ľahké bezolejové a zmatňujúce zloženie, zmenšuje veľkosť pórov. Takže jediné, čo som zatiaľ robila, je to, že som si odličila všetky glitre z tváre. Dala som si špirálu, idem si dávať teraz podkladovú bázu, pretože rovno prejdem na aplikáciu make-upu. Ako make-up budem miešať Profusion Feel Good Skin, ktorý stojí 11,90. Toto nie je plne krycí make-up, oni ho aj nazývajú tonizujúci pleťový krém. Mal by mať saténový finish, je napustený kyselinou hyaluronovou. V podstate je skôr hydratačný. A budem ho miešať s týmto BB krémom od Flormarm, ktorý stojí 5,90. Na to, že je to BB krém, tento má dosť plné krytie a je zmatňujúci. Čiže ja mám teraz dosť dehydrovanú pleť, čiže tieto dva dokopy by mohli vytvoriť taký celkom fajn priemer, ktorý by som chcela. Čiže make-up ani nie extrémne rozjasňujúci, ani nie extrémne matný. Ja som si dala omylom ten blečí odtieň toho Feel Good Skin namiesto toho tmavšieho. Ako môžete vidieť, ja mám aktuálne samopalová, ktorý je docela výrazný. Tento make-up, ten blečí, aj to bebečko, je teraz ku mne bledé, čo sa nestáva veľmi často. Takže toto nič zaujímavé, zoberiem húbku a s húbkou to celé zapracovávam, mne sa proste so špongiami pracuje najlepšie. Tento make-up Feel Good Skin je pravda, že nie je nejaký dlhotrvácný, ale veľmi ho mám rada na také denné nosenie, kedy nechcem mať proste omietku. Je taký prirodzený, trošku taký šťavnatý, nevydrží celý deň na tej pleti, ale vravím, na také bežné denné nosenie je úplne že super. Na druhej strane je pravda, že potom BB kréme som až tak nesiahala často. Ten BB krém je neskutočne krycí. Toto je mimo môj pochop, prečo to nazvali BB krém. No toto si kúpi človek, ktorý má rád práve že BB krémy kvôli ich takej nejakej prirodzenosti a podľa mňa odpadne z tohto a bude neznášať ten produkt. Na fixovanie make-upu budem používať puder od Flormaru, ktorý je zapečený, má zamatový efekt a ja mám odtieň 0,29 a tento puder úplne milujem a je skvelý. Ja milujem puder aplikovať labutinkami a túto úplne zbožňujem, pretože je veľká a mám pocit, že ten puder mám na tvári raz, dva. Pokiaľ chcem mať taký dobre fixovaný ten make-up a chcem, aby bol trvácnejší, labutinka je na to oveľa lepšia ako štetec. Idem si doličiť dolné viečko. Idem do odtieňa Fireball. Inak prášivo z paletky je minimálna, pigmentácia je super, čiže tu veľmi nemám čo. Zoberiem tieň Novel a v podstate toto idem rozmazať do stratená. Úplne jemne s tým prejdem aj ten vnútorný kútik, aby to tak pôsobilo tiež stratenejšie. A skúsim teraz zobrať tieň Wisdom a ten dať do toho vnútorného kútika. Mám dojem, že to je taká zeleno-zlatá. Tak, toto je lepšie, než som si to predstavovala vo svojej hlave. Vidíte, že ono to krásne to prepojilo. Je to dostratené. Predtým to bolo trošku také useknuté, hej, že tu končia glitre a nehovorím, že nelíči sa aj tak, líči sa aj tak, ale mne sa to asi viacej na mne páči takto. Idem znovu do toho tieňa Mission, tuším, že druhý som ho používala. A idem s tým vyplniť ten vnútorný kútik. No ani nie vnútorný kútik, ale tuto pod tým slzným kanálikom, dá sa povedať. Asi možno, aby som to ešte trošku viacej prepojila. Zoberiem tieň, prepočítavam moment, Irony, ale ešte predsa len asi trošku tam bachnem toho Fireball, aby to bolo možno také jemne ešte červenšie. Mám dojem, že jak som to tu strácala, že som trošku stratila tú intenzitu. Konturovacia paletka, ku ktorej je teda aj takýto štetec, ktorý je asi nie úplne použiteľný. Paletka stojí necelých 12 eur a v podstate ten najblačší tieň, pokiaľ je vám dobrý, môžete ho použiť kvázi aj ako púder alebo respektíve na zapudrovanie celej pleti. Idem miešať ten tmavý odtieň s tým blečím. Musím uznať hneď, že v tej paletke je obrovská škoda toho štetca. Lebo si nemyslím, že ten štetec bude v dnešnej dobe niekto používať a mohli tam možno namiesto toho dať lícenku. Mohli celú tú paletku ako keby posunúť a vedľa toho bronzeru dať lícenku, bolo by to podľa mňa oveľa krajšie. Teda vezmem trošku aj z toho bronzeru. Tak toto je celkom riadne, to som asi ani nečakala, že to bude až také.
normálne, že idem do tej paletky a beriem tieň Hektik, takto na licenkový štetec. To máte možno taký typ, že keď máte v paletkách takéto tiene, akože červené príliš, také odtiene, ktorých sa možno mnohí ľudia aj na očiach boja, lebo je pravda, že väčšinou to spôsobuje uplakané oči, tam naozaj väčšinou je potrebné používať umelé mihalnice k tomu a tak, aby ste oddelili tie červenkasté tóny vlastne od oka, tak kľudne používajte takéto tiene ako licenku. Naberiem ten tieň Visionary, idem s ním ako rozjasňovač. No to asi v podstate má byť rozjasňovač. Profusion ma zaujala aj táto sada na mihalnice. Sú to umelé mihalnice, nie je prírodné. Čiže ja budem používať aj to ich lepidlo, že aké je. Ten gelík Profusion je priehľadný, čo je zaujímavé, to sa nie často vidí. Tie mihalnice vyzerajú v podstate oveľa jemnejšie na tom oku, než v tom balení. Mám však dojem, že to lepidielko trošku trvá dlhšie, než vlastne zaschne a premení sa na ten silikón. To už je normálne, nie som ani zvyknutá na takéto veci. Ja kúpujem také tie rýchlo schnúce. Normálne sú také, že ani neviem, že mám na viečku mihalnice. Rúžne pery mám takýto od Flormar. Je to odtieň 04 alebo Pleasure. Na konci má vlastne taký ten meký aplikátor a túto týmto točením ho vlastne vtláčate do toho aplikátoru. Mal by mať pudrový finish bez vysušenia, obsahuje bambucké maslo, olivový olej, vitamín E. Ten rúž je ale úžasný, má tak super jemnúčku textúru. Veľmi príjemný na perách, uvidím, aký bude po dlhšom nosení, ale zatiaľ to vyzerá na veľmi dobrého kandidáta. Takže to by bolo pre dnešné video všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Napíšte mi, aké produkty, ja neviem, od značiek, ktoré drží Riano, máte radi. A vidíme sa na budúce. Čau, čau.